Aká je teda vaša reakcia na kritiku zo strany Progresívneho Slovenska? Viete, som teraz na mimoriadne, podľa mňa významnej návšteve Srbska, kde sa snažíme ešte zintenzívniť našu spoluprácu, predovšetkým na ekonomickej úrovni. Ale nemôžem ostať bez toho, aby som nezareagoval na tlačovú konferenciu, ktorú usporiadal Progresívne Slovensko. To, čo Progresívne Slovensko predviedlo na tejto tlačovej konferencii, je absolútny výmysel a snažia sa vyrábať tému, ktorá vôbec nie je. Musím to absolútne odmietnúť, že sú tu nejaké politické čistky, pretože nepoužili ani jeden argument, snažia sa len odvolávať na nejaké zdroje a pritom vôbec sa to nezakladá na pravde. Pravda je taká, že za ostatné 3,5 roka vlády Matoviča, Hegera a aj rovnako Ódora, progresívneho predstaviteľa progresívneho Slovenska pána Ódora a pána Valáška, ktorý podporoval Matovičovú vládu a rovnako aj potom Hegerovú vládu, dostali Slovensko na kolena tak, že súčasná vláda musí konsolidovať verejné financie veľmi významným spôsobom. A to tak, že museli sme prijať aj opatrenia, ktoré možno nie sú celkom populárne, ale stále sa snažíme udržať to, čo sme slúbili občanom Slovenskej republiky. A keďže oni nemajú alternatívu, tak si vymýšľajú témy, ako je práve téma, že robíme nejaké čistky. Nie. Jediné, čo musíme robiť konsolidáciu verejných financií, ktorá sa týka aj uťahovania opaskov na ministerstvách. A to hovorí o tom, že musíme redukovať 10% počtu zamestnancov na každom ministerstve. A ak toto budeme robiť, tak to musíme urobiť tak, aby sme splnili to, čo potrebujeme z hľadiska konsolidácie. Ak oni hovoria o nejakých politických čistkách, je to len vymýšľanie si a snažiť sa zakryť to, čo v minulosti urobili tým, že podporovali vlády, ktoré zdecimovali štátny rozpočet a dnes máme najhoršie financie v rámci Európskej únie. Čiže ešte raz, netýka sa to žiadnych diplomatov. Ja si vážim každého diplomata, ktorý si robí svoju prácu profesionálne. Je tu normálna obmena, rotujúca obmena všetkých diplomatov a ak budeme robiť konsolidáciu, tak sa to bude týkať všetkých zamestnancov. To znamená, nie všetci zamestnanci sú diplomati a ak nejaký diplomat sa rozhodne, že odíde zo svojho pôsobenia, ako to urobil pán Bator, ktorý bol iba jedenkrát veľvyslancom a dnes, keď sa jasne vyfarbil, že je vlastne progresívec, tak kritizuje, ale počas jeho pôsobenia som nepočul žiadnu kritiku. Teraz to robí len preto, že je v tábore Progresívneho Slovenska a naviac si myslím, že to je nekorektné, keď on dáva informácie, ktoré sa vôbec nezakladajú na pravde. Takže toto som si pokladal za potrebné, aby som jasne povedal a sme pripravení, aby sme potom aj odkomunikovali všetko, tak ako aj moji kolegovia, čo je potrebné urobiť v rámci konsolidácie. Nedá sa nič robiť. Spackali to predchádzajúce vlády, pán Valášek to podporoval, pán Ódor bol pritom a mnoho ešte ďalších progresívcov, pán Kiš, ktorí pôsobili na mnohých významných pozíciách a oni nesú za to absolútnu zodpovednosť. Niektorí ministri deklarovali, že na ich rezortoch bola vysoká prezamestnanosť, veľa dohodárov. Týkalo sa to aj vašeho rezortu, že mali ste zvýšenú prezamestnanosť? Pán redaktor, ako by som to povedal? Dohodári, to je priam, ako by som povedal, to je rozšírená taká pliaga, ktorú tu zaviedlo Oľano a potom tom pokračovali tí ďalší. V tom zmysle, že nepríjmali ľudí do zamestnaneckého pomeru, ale príjmali ľudí ako dohodárov a dávali im také mzdy, ktoré zďaleka prevyšovali prácu tých, ktorí poctivo pracovali na tých úradoch. A robili to na všetkých úrovniach. Keď si pozriete napríklad aj Žilinskú župu, po nástupe pani predsedničky narastol obrovským spôsobom počet dohodárov a toto robili všade. A bolo to jednak nekorektné a naviac mnohí ministri jasne aj deklarovali, že keď sa pýtali, že nech ukážu výstup tí dohodári, čo robili, tak v podstate nebol žiadny výstup. Ja som presvedčený, že Najvyšší kontrolný úrad, ktorý bude celú túto vec aj
sledovať, vyhodnocovať, príde s konkrétnymi údajmi, že čo sa vlastne dialo v súvislosti s dohodármi. My sme toto ukončili, my sme za normálny zdravý zamestnanecký pomer a ak máme dohodárov, tak sú to transparentní dohodári, ktorí budú robiť prácu, na ktorých na ministerstvách príjmeme, ale budú zároveň aj ukazovať, čo vlastne urobili ako prácu na rozdiel od týchto, ktorí len brali vysoké platy, ale nevideli sme vôbec, čo dokázali. A bolo to predovšetkým Oľano, pokračovalo s tým aj Progresívne Slovensko na ministerstvách počas ostatných 3,5 roka. Máte už predstavu, ktorých ľudí sa to bude týkať? Či to bude primerane zo všetkých sekcií rezortu, tých 10%? Pani redaktorka, my musíme urobiť konsolidáciu a chceme urobiť tak, aby sa to nedotklo fungovania nášho rezortu. A ešte raz som povedal, na ministerstve zahraničných vecí nie sú zamestnaní len veľvyslanci, ale je tam množstvo podporného personálu, ktorý rovnako je dôležitý, ale musíme hľadať spôsob, aby sme dokázali naplniť tie požadované čísla, ale zároveň dokázali aj splniť to, čo sme si napísali do nášho programového vyhlásenia vlády, a to je posilnenie ekonomickej diplomácie a robenie suverénnej zahraničnej politiky na všetky svetové strany, tak ako sme to deklarovali pred voľbami a rovnako aj po voľbách, keď sme už vo vláde. A to sa budeme snažiť naplniť, napriek tomu, že budeme musieť konsolidovať to, čo zapríčinili ostatné vlády predchádzajúce, ako som povedal, Matoviča, Hegera a Odora. Pán minister, nevnímate to ako podpásovku, že tá tlačová konferencia sa konala v čase, keď vy otvárate honorárny konzulát v Srbsku? Viete, ja už som si zvykol, že ťažko sa vyrovnávajú s tým, že na pozícii ministra zahraničných vecí je politik. Pretože všetci si mysleli, že to musí byť len diplomat. A zvykol si aj na to, že kritika, ktorá ide na moju osobu, tak je vždy len účelovo vymyslená, nezakladá sa absolútne na žiadnych údajoch. Keď si pozriete vyjadrenie, teraz neviem, či to bol pán Balášek alebo pán Bátor, že som v podstate dnes v Srbsku, v krajine, ktorá asi najväčšia, ktorú som navštívil. Vy veľmi dobre viete, kde som všade bol. V Indii, v Turecku, v Koreji, v Nemecku. Máme množstvo bilaterálnych návštev za sebou a pripravujeme ďalšie. Ale toto im práve vadí. Im vadí to, že ministerstvo funguje, že dokážeme doručiť suverénnu zahraničnú politiku pre občanov Slovenskej republiky, že obhajujeme národno-štátne záujmy vo všetkých témach aj energetickej bezpečnosti, že sa veľakrát aj ozveme, keď nám Ukrajina napríklad zastaví kohútik na prívod ropy, čo oni nerobili, pretože iba len pritakávali na úrovni Európskej únie a so všetkým súhlasili. A toto sa im nepáči, že my dokážeme toto robiť. A viete, vytváranie toho dojmu, že nie sme akceptovaní všade, kde môžete byť aj vy, sme príjmaní ako akceptovaná krajina, ktorá má čo povedať do medzinárodnej politiky. A aj to robíme. A rešpektujeme názory aj druhých a žiadame, aby oni rešpektovali názory nás, lebo takto sa dá jedine robiť zahraničná politika, že sa budeme navzájom počúvať a rešpektovať sa a hľadať nejaké riešenia, čo je pre nich absolútne cudzé. Čiže ešte raz, to, čo urobili, je vymyslené, nemajú témy, tak si vymýšľajú.